Skrášľovanie okolia škôl, malovanie detských ihrisk, sadenie stromčekov, zbieranie odpadu, hmyzí domček, stavba včelieho úlu, pomoc pri sťahovaní občianskeho združenia Palčekovia či spoločný bowlingový turnaj. To je len časť aktivít, ktoré urobili a ešte urobia mladí ľudia pre Prievidzu počas mesiaca dobrovoľníctva. Piatý ročník poznamenala pandémia, preto sa dobrovoľnícke aktivity presunuli na jeseň a preto trvajú nie jeden týždeň ako po minulé roky, ale mesiac. Napriek opatreniam však o dobrovoľníkov núdza nie je. Zatiaľ máme zapojených 6 základných škôl, 2 stredné školy, 5 mládežníckych organizácií. A pridali sa aj seniori z denného centra Sever, ktorí odhrabali lístie z areálu centra voľného času. To spoločne s Radou mladých Prievidza mesiac dobrovoľníctva zastrešuje. Mladí ľudia chceli hlavne pomôcť mestu a nejak ho zveladiť, skrášliť nejakými aktivitami, ako je čistenie alebo nejaké upratanie nejakej oblasti. Mňa najviac zaujali asi hlavne tie zbierky. Neviem, je to také milé, keď sa veľa ľudí poskladá a chce pomôcť iným ľuďom. Hlavne ako úsmev ako dar napríklad, že pozaňajú nejaké staré oblečenia a dajú im ich. Dobrovoľnícka činnosť mladých funguje v Prievidzi celý rok, ale najviac ju vidieť práve počas týždňa či mesiaca dobrovoľníctva, kedy sa do rôznych aktivít zapojí väčší počet ľudí. Napríklad v roku 2019, kedy sa takéto aktivity konali naposledy, sa do práce pre mesto zapojilo 1044 ľudí z radov mladých, seniorov, ale i firiem a odpracovali spolu 2254 hodín. My ako Rada mladých napríklad robíme počas roka strašne veľa aktivít, ale tým, že sú to také nárazovejšie aktivity, tak nepríde buď toľko veľa ľudí, ale tento mesiac dobrovoľníctva je vyslovene o tom, že sa zapájajú celé školy alebo celé organizácie a v rámci toho spravia niekoľko aktivít, na ktorých sa potom ale účastňujú už síce menej ľudí, ale stále je to oveľa väčší počet, ako keď spravíme jednu akciu počas roka. Ideme si to zadeliť tak, ako som to mala naplánované. Takže, poďte moji. Každý si zoberie rukavice, nech sa páči. V pracovnom nasadení sme koncom 1. novembrového týždňa zastihli niekoľko študentov strednej zdravotníckej školy v Prievidzi pred vstupom do jej priestorov. Dneska sme sa pokúšali o oživenie trošku nášho školského priestoru. Zasadili sme kvety a ozdobili sme to. Ja si myslím osobne, že to vyzerá veľmi pekne. Mne sa to páči. Nedávno zriadená škola má nové moderné priestory a k ním by malo patriť i pekné vonkajšie prostredie. Preto sme sa rozhodli vytvoriť túto záhradnú skalku, aby sme potešili oko nielen prichádzajúcich študentov do školy, pedagogov, ktorí tu vyučujú, ale aj návštevníkov tejto školy. Práca išla študentom s pomocou pani učiteľky od ruky. Na vyčistený priestor umiestnili fóliu, zasadili skalničky, cibuloviny a nakoniec rozložili farebnú drť. Teraz ste tak veľmi rýchlo spravili tú skalku. Kto sa bude o ňu starať? Starať sa o ňu budeme všetci žiaci povinne. A dobrovoľne? A dobrovoľne tiež. Ja verím, že určite áno, aj im záleží na tom, aby sa cítili v tejto škole príjemne, nielen počas vyučovania, ale aj počas prestávok a po vyučovaní, takže myslím si, že nebude s tým žiadny problém. Ten napokon nebol ani na začiatku, keď prišiel nápad urobiť pred školou záhradnú skalku. Študenti tejto školy sú zapojení do viacerých dobrovoľníckych aktivít. Hlásia sa k odkazu priekopničky ošetrovateľstva Florence Nightingaleovej. Mala vo svojej myšlienke chuť pomáhať a pomáhala chorým ľuďom, tak naši študenti sa naozaj zapájajú do rôznych aktivít, či už sú to zbierky, spolupracujeme s Červeným krížom, s Úsmev ako dar, takže nebol problém nájsť šikovných študentov a hlavne ochotných, ktorí by chceli pomôcť. Keď môžem pomáhať, tak sa snažím. Ja si myslím, že pomáhanie je fajn. Materiál potrebný na skalku stal 50 eur a škola ho kúpila z peňazí, ktoré na projekt dostala z centra voľného času. Tento rok sa nám podarilo na túto aktivitu zohnať finančné prostriedky z Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu. Mali sme podporený projekt, ktorý sa volá Mladí pre Prievidzu, v rámci ktorého bolo aj tento týždeň dobrovoľníctva. No a v rámci týchto finančných prostriedkov z Ministerstva školstva
tieto finančné prostriedky poskytujeme na zakúpenie potrebného materiálu, či už to farby, rukavice, sadenice. Končenie, takže by to bolo. Dobre, a teraz strašne skrajčovi, vynechaj takú medzeru. V základnej škole s materskou školou na ulici Pavla Dobšinského žiaci a ich učiteľky prišli s nápadom premeniť drevený stánok na folklórny. Už niekoľko rokov ho využívajú na školských trhoch a rozhodli sa dať mu nový šat. Aktivita prepojila dva vyučovacie predmety, regionálnu výchovu a techniku, so žiackym školským parlamentom a ekokružkom. Chceme zachovať nejaké kultúrne dedičstvo a bohatstvo, chceme, aby sa dostalo do povedomia žiakov a rozhodli sme sa maľovať tento stánok, aby teda tie vzory zostali v očiach tých detí, aby si uvedomili, že to nebolo kedysi až také ľahké. Malujeme čičmanské vzory na tento stánok, lebo ako se čičmany sú zachované ako pamiatka, chceme to tak naďalej zachovať. Tie čičmanské vzory môžu byť rôzne, môžu byť aj komplikovanejšie, aj také ľahšie. Ľudia si to v čičmanoch robili, ako sa im páčilo. Presvedčiť dievčatá, aby prišli po vyučovaní malovať stánok, ťažké nebolo. Boli veľmi zlaté a ochotné, nápad sa im veľmi páčil a ešte si navyše aj same pomalovali trička týmito vzormi, takže ich to veľmi bavilo, si myslím, a tam sa to vlastne trošku aj naučili. Tamto najprv zistili, že to nie je úplne až také ľahké a teraz už to majú trošku v rukách. Za začiatku to bolo ťažké, keď sme sa to naučili, ale teraz už je to pohode. Chceme, aby ten stánok sa využíval pri nejakých vianočných trhoch, aby sme tam prezentovali práce žiakov alebo na prezentáciu nejakých našich regionálnych šikovných ľudí. Máme pripravené aj z tohto obdobia nejaké také keramické džbány. Tie budú slúžiť zatiaľ na teda takú výstavu a potom ho chceme využiť na nejakých mimoškolských aktivitách, na trhoch, na prezentovanie, možno aj výrobkov, ktoré naši žiaci budú vyrábať.